Tak keď sme sa rozhodovali pre projekty v rámci akcie 72 hodín bez kompromisu, tak sme sa rozhodli, že pomôžeme pri rekonštrukcii Šarišského hradu. Našou naplňou dnes bolo vyčistiť svah pod delostreleckým bastionom, pripraviť ho na to, aby sa dal kosiť, aby sa to dalo tam vyčistiť a v budúcnosti, keď sa bude rekonštruovať, aby sa tam mohlo postaviť lešenie. Tak ako malý som sem chodil s rodičmi, s priateľmi, takže mám na to krásne spomienky, no a bolo to tu dosť zanedbané, zarastené a keď vidím, ako sa tu pracuje, tak som si povedal, že priložím ruku k dielu a trochu im tu pomôžem. V lete tu robíme rôzne akcie pre deti a tak a chodíme tu už od mala, máme k tomu aj taký citový vzťah. To sme prehodzovali kamene od svahu dole, ktoré budú potom použité na stavbu tých zničených častí hradu. Ja si myslím, že v dnešnej dobe by nemalo byť všetko za peniaze a že sú veci, ktoré proste sa nedajú zaplatiť. Mali by pomáhať ľuďom, ako i celému svetu. 72 hodín bez kompromisu!